Dobrý deň ľudia, vítajte u nového videa a dneska sa budem snažiť kúpiť Nintendo Switch 2. Minulé som robil Nintendo Switch veci, ktoré sa vám budú hodiť do života, ale malo to málo zliadnutí a o deň neskôr tak sa oznámil Switch 2. Určite ste to už všetci videli, keď nie, pozrite si. Fakt je to zaujímavé a ja si ho dneska budem snažiť kúpiť. Len tohto som sa bál, že nedostanem nejaký čínsky vírus. Počkať. Bazoš, tam sa vždy všetko predáva. Oni tu majú. Tak nie, nemajú. Počkať. Máme Nintendo Switch, ale jednotka. Tak nič, na bazoši nič nemajú, tak navyši určite budú mať, tam majú všetko. Biš. Počkať. Lebo ja viem z toho, že sa to dá kúpiť, lebo jedni si to kúpili, tak si to aj ja chcem kúpiť. Videl som jedno video, možno si ho nevideli. Ale na tému to určite budú mať. To neverím, na tému. Naozaj majú Nintendo Switch 2, ľudia. Toto bude... Naozaj majú Nintendo Switch 2, ľudia. Majú tu ponuku na Samsung, ale to nás teraz nezaujíma. To nás teraz vôbec nezaujíma. Dobre, to je Switch jednotka. Ale Switch 2 tu nemajú, čo? No, nemajú. Ešte skúsim pozrieť hore. A čo je toto? Kamikaze. To je jednotka. Tak nič, ale bude to tento rok ešte, takže na tému to nemajú, ale nie to ešte mohli mať. Internet Explorer, tam tu určite budú mať. Majú to tu ľudia. Nintendo Switch 1. Toto majú ľudia. Ale to je jednotka. Z neznámeho dôvodu je tam tento. Tak nevadí, tak si o tom ideme niečo povedať. Určité veci. Ale najprv reklama. A reklama začala. Tunok máte Krpet Show. Toto je môj druhý kanál. Hej, mali by ste tam dojsť. Sú tam 2 videá. Naposledy pred neviem koľkými mesiacmi. Ale dlho to nebude. Takže Tunok máte a choďte tam, dajte tam odber a možno sa tam video uvidíte. Koniec reklamy. Tak, sme tu a kde by sme ho tak mohli nájsť? To by mohlo byť Bing, kamoško, Bing. Áno, a teraz ešte počkať. Ale že to bolo... To je nič.
Alza SK. Tak. Ale za tie reklamy sú hrozné. Dajte like, keď nenávidíte nové reklamy. Nintendo Switch 2. Nejako toto nemajú, predtým to tu mali, ale majú tu PlayStation 5 ovládač. Áno, tento. Nie, to je Xboxový, pozrite ľudia, to je Xbox. Nemám Xbox, kto má, tak napíšte, ale toto je doslova ich kontroler, dobre. To je nič. Tento Switch 2. Toto isté. Ale my ho chceme kúpiť. Takže 300 to stojí. YouTube, pošlite mi 300. Potom mám, alebo radšej 400 a potom mám ešte niečo kúpim. Kde by tak mohli predávať Nintendo Switch 2? Ľudia, keďže viete, kde sa dalo kúpiť Nintendo Switch 2, napíšte do komentárov. Ale my sa tu snažíme niečo hľadať. Zaujímavosť, toto má podsvietenú klávesnicu, pozrite. Hotovo. Neviem, čo ste čakali. Takže toto si skopírujeme. Iba toto. Ctrl+C. Dole. Ctrl+C. Je po. Ctrl+. Áno. Toto som chcel, hej, presne toto. Tunok. Nintendo Switch 2. Čo sú tunok? Aké sú k tomuto vyjadrenia? Za tento týždeň to určite nevyjde. A ináč, napíšte do komentárov, čo si myslíte, že toto druhé tlačítko. Nikto nevie, na čo je, pretože toto je na domček, hej. Toto je na dávanie screenshotov, ale toto nikto nevie, na čo je. Takže napíšte, na čo to podľa vás je. Dobre. Nintendo Switch 2.
Tak, a tunok by sa to niekde aj malo predávať. Hej, toto je ten trailer k tomu. To je nepodstatné. My sa ho budeme snažiť nájsť a potom vám